Dobrý deň, ja vás vítam na poslednej prednáške z prednáškového cyklu Povstaňte, súd prichádza. Ako poslednú som si vybrala prednášku o dvoch ženách, o Milade Horákovej a Ľudmily Brožovej, ktorých osud sa stretol v jednej fáze ich života. Konkrétne to bola taká fáza, že Milada Horáková vlastne svoj život už končila a Ľudmila Brožová svoj minimálny kariérny život ešte len v tej dobe začínala. Nevybrala som si tento proces ako posledný náhodou. Vybrala som si ho práve kvôli tomu, že Milada Horáková je dnes známa najmä vďaka poprave, najmä vďaka tomu, že bola odsúdená na trest smrti v 50. rokoch v prvom obrovskom monster procese v Československu. Ale teda podľa môjho názoru to je nedostačujúca vedomosť o Milade Horákovej. Bola to výnimočná žena, dá sa povedať, že v tých československých dejinách je to najvýraznejšia osobnosť ženského pohlavia v 20. storočí. Takže na úvod si osobu Milady Horákovej predstavíme, aby ste o nej vedeli aj niečo viac. Bola právničkou, političkou, bola poslankyňou Českej strany národne socialistickej a bola bojovníčkou za práva žien. V roku 1926 promovala na právnickej fakulte Univerzity Karlovej v Prahe. O 3 roky neskôr vstúpila do spomínanej Českej strany národne socialistickej, ale výrazne sa angažovala taktiež v ženskom emancipačnom hnutí, v Červenom kríži a v ďalších spolkoch a združeniach, ktoré sa orientovali na sociálne otázky, vzdelávanie a pomoc chudobným, a neskôr aj sa ona sama venovala ženám v núdzi alebo ženám, slobodným matkám v núdzi. Minulý rok pri príležitosti výročia jej smrti som sa dočítala v takom jednom dosť nepeknom statuse na Facebooku o tom, ako bola Milada Horáková tvrdá lavičiarka, ako odmietala kapitalizmus, že jej ideálom bol demokratický socializmus, ako kritizovala Nemecko, ako obhajovala národné ideály, a autor tohto statusu ju teda priradil ku konkrétnej politickej strane, ku ktorej by sa podľa jeho názoru hlásila dnes. Voči tomuto by som sa teda chcela ostro vyhradiť, pretože takto nekriticky opisovať osobu Milady Horákovej je úplne scestné, takže ja by som vám chcela povedať, ako to bolo naozaj s tou orientáciou alebo teda politickou orientáciou Milady Horákovej. V počiatku v tých 20. rokoch, nebudem sa venovať celému vývoju tej Českej strany národne socialistickej, budem sa primárne venovať tomu, na ktorej strane stála Milada Horáková. Ako som už povedala, do strany vstúpila v roku 1926, pričom v tom istom roku sa na zjazde tejto strany rozhodovalo medzi predsedom Klofáčom, ktorý zastával demokratický prúd v tejto strane, a Jiřím Stříbrným, ktorý zastával nacionalistický prúd, a vyhral predseda Klofáč, čiže vyhral demokratický prúd a jeho spojenci, ktorých asi najznámejší predstaviteľ bol neskorší československý prezident Edvard Beneš. Milada Horáková vo svojom živote aj vo svojom diele, najmä v tých svojich politických aktivitách a v konečnom dôsledku aj v tom politickom procese, ktorý prebehol v 50. rokoch, sa neustále odvolávala na myšlienky a idei Masaryka a Beneša. Čiže ak ju chceme spájať s nejakými politikmi alebo s nejakou politikou, tak je to presne tá istá politika, ktorú robil aj Tomáš Garrigue Masaryk a neskôr Edvard Beneš. Pretože pri Edvardovi Benešovi dá sa povedať, že stála až do jeho smrti. Po vojne tá Česká strana národne socialistická mala samozrejme vypracovaný nový program, ktorý zodpovedal tej novej dobe, ktorú priniesla druhá svetová vojna. Ten program nebol úplne jednoznačne napísaný, ale
rozhodne sa vymedzoval od parlamentného socializmu, sociálnej demokracie, či od radikálneho sociálneho prúdu komunistov. Čiže bolo to niečo úplne iné. Samozrejme, že sa vymedzovali voči Nemcom ako každá krajina po druhej svetovej vojne. To nebolo nič špeciálne. A takisto ako po prvej svetovej vojne, tak aj po druhej svetovej vojne táto strana reflektovala potreby znárodňovania v prospech štátu kvôli hospodárstvu, kvôli finančnej situácii, v ktorej Československá republika bola. Čiže asi takýmto spôsobom sa Milada Horáková orientovala v politike a takéto názory ona sama zdieľala. Ale vráťme sa teda k jej ďalším činom. Počas druhej svetovej vojny sa aj ona sama zapojila do odbojovej organizácie Verní zostaneme a spolu s manželom bola v roku 1940 zatknutá gestapom a odsúdená na 8 rokov väzenia, pričom v roku 1944 bola ešte raz súdená, ak sa nemýlim, v Drážďanoch. Prokurátor jej navrhol trest smrti, avšak vďaka tomu, že bola výbornou právničkou, výborne sa orientovala v nemeckých právnych predpisoch a okrem iného mala fantastickú nemčinu, sa dokázala obhájiť a tento trest smrti jej nebol udelený. Myslím, že dostala trest doživotia. Každopádne po oslobodení sa naspäť vrátila do Československej republiky a pokračovala vo svojej verejnej politickej činnosti. A tu by som chcela prizvukovať, že aj na úkor svojej rodiny, čo jej častokrát aj jej blízky vyčítali. Pričom založila Radu československých žien, začala vydávať ženský časopis Vlasta a v roku 1946 bola zvolená do Národného zhromaždenia. Bola v podstate nepretržite sledovaná nielen komunistickými spravodajcami, ale aj agentmi provokatérmi, ktoré boli nasadené v Československej strane národno-socialistickej. A už 26. februára 1948 bola napríklad vylúčená z Rady československých žien a potom aj z ďalších spolkov a bola aj zbavená všetkých funkcií, ktoré zastávala. Ona sama dňa 10. marca 1948 sa vzdala poslaneckého mandátu. Bola to jej reakcia na smrť Jana Masaryka, o ktorej som hovorila na inej z týchto prednášok. Mala niekoľkokrát možnosť opustiť Československú republiku, svoj odchod neustále odkladala, bola stále politicky veľmi aktívna. No a nakoniec v septembri 1948 sa zišla aj spolu s ďalšími predstaviteľmi nekomunistických strán na fare vo Vinorách, aby teda jednali o možnosti nejakej vzájomnej spolupráce. Toto stretnutie nemalo avšak nejaký konečný záver. V podstate sa dohodli na tom, že sa na ničom dohodnúť nevedia, ale v tom politickom procese v 50. roku práve tomuto stretnutiu dávala propaganda a aj komunistická strana Československa veľkú váhu. Preto som ho aj teda spomenula. I keď v skutočnosti naozaj išlo v podstate o priateľské posedenie bez akéhokoľvek podstatného výsledku. Zatknutá bola nakoniec 27. septembra 1949. Ten súdny proces, tak ako som spomínala už pri procese s Rudolfom Slánským, bol vykonštruovaný, bol dlhodobo pripravovaný a tak ako som spomínala, že už v tom februári 1948 na ňu boli nasadení agenti, v podstate už od tohto obdobia sa uvažovalo nad tým, že bude
alebo že prebehne v Československu, ani nie tak nejaký, že veľký politický proces, ale predpokladalo sa, že budú súdení odporcovia režimu, medzi ktorých rozhodne patrila Milada Horáková, bola dokonca jednou z tých najviac počuteľných odporcov režimu, aj teda v porovnaní s mužmi, nehovorím teda len o ženách. Tento proces bol zinscenovaný po vzore sovietských čistiek z 30. rokov na priamy príkaz Klementa Gottwalda. Dopredu bol pripravený scenár, podľa ktorého sa mali obžalovaní chovať a vypovedať, pričom behom procesu sa prinášali do súdnej siene koše s tisíckami rezolúcií ľudí, ktorí žiadali najvyššie tresty pre obvinených. A k tomuto účelu boli dokonca zneužívané aj malé deti. A to napríklad v takej forme, že v podstate o tom procese s Miladou Horákovou, počas toho, ako prebiehal, sa písalo úplne všade. Dokonca aj v detských časopisoch, jediný časopis, v ktorom sa nepísalo o procese s Miladou Horákovou, bol ten pre úplne najmenšie deti a myslím, že sa volá Materina dúška. A to bol vlastne jediný časopis, alebo z akéhokoľvek toho, aj z novín, aj zo všetkého. Jednoducho to bolo jediný časopis, kde sa proces s Miladou Horákovou nespomínal. Všade inde sa spomínal a napríklad učitelia v školách bežne vyzvedali od svojich študentov, či doma počúvajú ich rodičia tento proces, čo si o ňom myslia, čo o ňom hovoria a takýmto úplne nechutným spôsobom v podstate učili deti donášať na vlastných rodičov. Tie deti si to samozrejme neuvedomovali, ale robili takúto službu a následne kvôli tomu, napríklad keby ich rodičia boli proti súdeniu Milady Horákovej a spol., tak boli zatknutí alebo jednoducho za nimi prišli príslušníci Národnej bezpečnosti a začali ich vyšetrovať a tak ďalej a tak ďalej. Čiže skutočne ten proces bol vyslovene postavený na obrovskej mediálnej kampani. Pričom veľmi dôležitú súčasť vyšetrovania tvorili aj sovietskí poradcovia Lichačov a Makarov. A títo muži mali na starosť teda predovšetkým chod procesu, jeho vývoj, určovali, akým smerom sa bude výsluch odvíjať a tak ďalej. Novinkou, ktorá sa zaviedla práve v tomto procese, boli otázkové protokoly a také dlhohodinové alebo niekoľkohodinové a vyčerpávajúce výsluchy, pričom obvinení boli vyslúchaní niekoľko hodín v kuse. Často sa stávalo, že výsluchy trvali dokonca aj niekoľko dní, pričom počas týchto výsluchov im nebolo povolované napríklad vykonávať potrebu alebo im nedávali jedlo, nedávali im pitie, ak im aj dovolili spať, tak ich v podstate každú hodinu budili, nemohli mať prikryvky, mohli spávať iba na zemi, chrbtom k podlahe a tak ďalej a tak ďalej. Čiže skutočne tam tých obmedzení a toho psychického nátlaku bolo strašne veľa. A nakoniec sa teda obvinení priznávali aj k veciam, ktoré buď nespáchali, alebo ak sa ich aj dopustili, oni sami im napríklad neprikladali absolútne žiaden význam v tom trestnoprávnom zmysle slova. Pretože konkrétne v tomto procese bolo teda zastúpených aj niekoľko právnikov, okrem Milady Horákovej to bol napríklad aj Zdeněk Peška, čo bol profesor ústavného práva aj na Bratislavskej univerzite, ale takisto pôsobil aj na Karlovej univerzite v Prahe. Čiže oni vedeli, že to, čo spáchali podľa ustanovení trestného práva, nie je trestné a preto nemali ani problém o niektorých veciach hovoriť. To však netušili, že tento proces nebude mať s právom absolútne nič spoločné. A že to vlastne minimálne v tom prípade Milady Horákovej bude ešte horšie, ako bola spravodlivosť v nacistickom Nemecku v roku 1944, kedy to dokázala ustať práve s tou svojou právnickou výrečnosťou a so znalosťou nemčiny.
V podstate po tom, čo sa jednotliví obvinení popriznávali, tak sa podpisovali tieto výsluchové protokoly. Tie výsluchové protokoly boli vyslovene namierené veľmi sugestívne. Častokrát sa do nich dopisovali mená, pretože bol vytvorený scenár, ale ten bol vytvorený dopredu, ale až potom pri výsluchoch sa doplňali do konkrétnych koloniek, alebo teda to bolo také ako vybodkované, tak na to vybodkované sa doplňali konkrétne mená, že kto sa mal toho dopustiť, kedy sa mal toho dopustiť a tak ďalej. Čiže bol to ako keby taký biankošek, že vždy sa tam niečo doplnilo, pričom každý z obvinených aj následne potom, keď teda dostali do rúk obžalobu, nedostal obžalobu v tom celom rozsahu, dostal iba také útržky, aj to nie v písomnej forme, ale iba mu to bolo prečítané prostredníctvom prokurátora a týkali sa iba jeho osoby. Čiže napríklad, keď Milada Horáková sa išla postaviť pred štátny súd na Pankráci, ona ani nevedela, že kto s ňou v tejto veci je obžalovaný, pretože oni všetci sa vzájomne ani nepoznali a stretli sa vlastne až na tom procese. A zároveň nevedela, z čoho tí ostatní obžalovaní sú. Že či tam je nejaká spojitosť, nie je. Čiže bolo to naozaj v príkrom rozpore, dokonca aj s tým, čo ustanovovali trestnoprávne normy vtedajšej ľudovo-demokratickej republiky. Ďalšiu novinku, ktorú so sebou priniesli sovietskí poradcovia, bola taká tá konštrukcia procesu, ktorá musela spĺňovať v podstate dva také základné ciele. Tým prvým dôležitým bolo ukazovať verejnosti, že súdená skupina ľudí je veľmi nebezpečná a že sa jedná o nepriateľov, ktorí podkopávajú chod štátu. A tým druhým dôležitým cieľom bolo prezentovať obžalovaných a potom neskôr aj odsúdených v tých úplne najhorších farbách. Hej? Čiže boli opisovaní ako vlastizradci, špióni, sabotéri, ako ľudia, ktorí pripravovali teroristické akcie v prípade Buchala napríklad a vraždy. A často boli aj predstavovaní ako pomocníci imperialistov, ktorí mali za úlohu zničiť ľudovo-demokratický režim v štáte. Čo je zaujímavé, tak počas procesu boli títo ľudia vykreslovaní alebo boli pripodobňovaní k nacistom. Alebo teda k nacistickým okupantom, čo bolo úplne samozrejme šialené, pretože niektorí z nich, konkrétne napríklad aj Milada Horáková, počas okupácie trpela tým fašistickým alebo nacistickým režimom. Čo bolo ešte také zaujímavé, tak napríklad, keď sa pripravovala tá súdna sieň na Pankráci, tak v tých prvopočiatkoch tam boli prinesené napríklad vlajky so svastikou, jednoducho vlajky Tretej ríše a boli tam všelijaké prilby a odznaky z Tretej ríše. Potom sa to však dalo preč, pretože okrem iného týchto procesov sa zúčastnila aj verejnosť, ktorá bola veľmi pozorne vybratá tak, aby v sále sedeli ľudia, ktorí rozhodne sú presvedčení o vine obžalovaných a na druhú stranu nikdy nesedel ten človek v lavici ako verejnosť dvakrát. Čiže tí ľudia sa tam striedali, aby náhodou niekto nemohol ako keby pocítiť lútosť alebo nejakú jednoducho, že sa nedokázal, aby sa tí ľudia nedokázali vžiť do role tých obžalovaných. Už dopredu bolo jasné, v podstate už myslím, že už to môžeme o tom hovoriť vo februári a v marci 1949, kedy sa začali pripravovať v podstate, že ako, alebo teda, pardon, roku 1950, že ako ten proces bude vyzerať. Hej, boli presne naplánované dni, v ktoré bude prebiehať, presne bolo určené, kto bude čo vypovedať, kedy,
kedy budú vypočúvaní svedkovia. Jednoducho sa určilo, že tento proces bude trvať 8 dní a on naozaj tých 8 dní aj nakoniec trval. Okrem toho bolo dopredu naplánované, čo budú písať novinári. Na tom najväčší podiel z tých novinárov mal samozrejme Rudé právo. Ale okrem novinárov z Rudého práva sa do tejto propagandy ešte pred začiatím procesu zapojili napríklad aj mnohí akademici, konkrétne to bol aj dekan a rektor Univerzity Karlovej v Prahe, množstvo umelcov, básnikov, ale aj filmárov a tak ďalej, ktorí písali listy o tom, ako alebo teda básne napríklad o tom, ako je Milada Horáková a všetci jej spoločníci vinná. Hej. Ako som už spomínala, Milada Horáková založila a pôsobila v ženskom časopise Vlasta. A čo je zaujímavé, tak tento časopis Vlasta, hoci tie ženy, ktoré do ňoho prispievali Miladu Horákovú, poznali osobne a museli vedieť, že to, čo o nej píšu v tejto dobe, je lož, tak aj napriek tomu v tomto časopise boli publikované články o jej vine. Zaujímavé je, že ani jedna z autoriek sa nechcela pod tieto články podpísať vlastným menom a písali to pod pseudonymami. Ono v podstate nezáleží na tom, či tí ľudia verili alebo neverili vide Milady Horákovej a tomu kolektívu okolo. Pointa bola v tom, že sa všetci do tohto monštruózneho stroja zapojili. Pretože keby sa do ňoho nezapojili, tak by jednoducho nemohol fungovať. Presne tak isto ako v nacistickom Nemecku. Nemôžeme povedať, že vinní sú iba tí, čo stoja úplne hore, napríklad Hitler a kolektív, alebo takisto aj potom v tých 50. rokoch. Nemôžeme povedať, že vinný bol iba Stalin a Gottwald a všetci okolo neho. Nie. Vinný bol celý ten systém, ktorý bol ochotný sa prizerať tejto justičnej vražde, ktorá teda nebola v Československu v 50. rokoch jedinou. Čiže toto je veľmi dôležité upriamiť pozornosť aj na činnosť tých jednotlivcov, tých robotníkov, ktorí posielali rezolúcie o tom, ako má byť Milada Horáková popravená, tie deti, ktoré donášali na vlastných rodičov, učiteľov, ktoré tie deti na to nahovárali, akademikov, umelcov a tak ďalej a tak ďalej. Jednoducho ten systém alebo tá ideológia, tá chorá ideológia bola v celej československej spoločnosti. A len vďaka tomu, že bola všade, sa mohli odohrávať aj tieto monster procesy. Jeden z takých výnimočných nápadov, za ktorý dnes môžeme iba ďakovať, i keď radšej keby sa ani proces neodohral, bol vznik video a audio záznamu z tohto procesu, pretože v tých prvopočiatkoch v tom marci 1950 sa uvažovalo nad tým, že tento proces bude nielen nahrávaný, ale bude neskôr aj púšťaný v televíziách, samozrejme len určité sekvencie, ale teda plánovali to. Avšak už dopredu teda upozorňovali niektorí režiséri, že to nemusí byť úplne dobrý nápad, a to z takých dvoch hlavných dôvodov. Ten prvý je to, že sa nemuseli obžalovaní držať scenára, a ten druhý je to, že keď ich človek ako keby videl naživo v tej televízii, a hlavne v prípade Milady Horákovej, ktorá bola okrem iného aj matkou dcery Jany, tak by mohli cítiť nejakú lútosť, hej, alebo by sa mohli zľútovať proste nad jej osobou, čo samozrejme nechceli, a neskôr sa to ukázalo a teda potvrdilo, že púšťať v televízii záznam z tohto procesu vôbec nie je dobrý nápad, a napríklad v rozhlase sa tento proces púšťal v podstate naživo až na to, že s 15-minútovým oneskorením, aby v prípade
že by obžalovaní chceli hovoriť mimo naplánovaného scenára, aby to bolo možné vystrihnúť. A to sa tak aj naozaj dialo, pretože napríklad konkrétne aj Milada Horáková, ďalej Františka Zeminová a spomínaný profesor Zdeněk Peška hovorili naozaj mimo scenára a snažili sa. Myslím si, že vedeli, že súd nepresvedčia, ale keďže vedeli, že sú nahrávaní a natáčaní, tak sa snažili presvedčiť aspoň tých ľudí, ktorí to budú vidieť, že to, čo sa jednoducho v tej súdnej sieni deje, sú hlúposti. A na druhú stranu tiež chceli ukázať, že to Masarykovo a Benešovo Československo bolo lepšie ako to Československo, ktoré zažívali konkrétne v tom 50. roku. Pred súdom toho 31. mája sa postavilo 13 obžalovaných, pričom 8 bolo bývalých funkcionárov strany národne socialistickej, to bola konkrétne Horáková, Zemínová, Kleinerová, Buchal, Hejda, Nestával, Pecl a Pšeučil. Dvaja sociálni demokrati, Peška a Dundr, dvaja funkcionári strany ľudovej, to bol Hostička a Křížek, a jeden obvinený z trockizmu, to bol Kalandra, on bol bývalý komunista. A obžaloba ich vinila z toho, že teda vinila z nenávisti k ľudovodemokratickému režimu, že pripravovali protištátny puč a rôzne teroristické akcie, a to v žolde špionážnych služieb Ameriky, Anglicka, Francúzska a Juhoslávie. Dnes tento proces poznáme pod názvom proces so skupinou Milady Horákovej, alebo sa nazýva tiež proces s vedením záškodníckého sprísahania proti republike so skupinou doktorky Milady Horákovej. Nebolo však tomu takto hneď na začiatku, pretože z počiatku, keď boli pozatýkaní ľudia, mimochodom tých ľudí bolo oveľa viac ako týchto 13, oni si vyberali, že ktorí budú tí v úvodzovkách vyvolení a postavení pred štátny súd. V každom prípade tých názvov, tých skupín alebo tých vyšetrovacích verzií bolo viacej. Jedna sa napríklad volala Hrad a tak ďalej. Na tom až tak nezáleží, ale to, čo som vám chcela povedať, je, že nebolo ani hneď z úvodu jasné, že Milada Horáková bude práve tá, ktorá bude akoby na čele tejto skupiny. Dokonca sa uvažovalo nad Fráňou Zemínovou, neskôr tam bol Nestával. A nakoniec, až teda vo februári, čiže 4 mesiace pred procesom, sa rozhodli, že to bude osoba Milady Horákovej. Tento proces, ako som spomínala, je zaznamenaný v obrazovej podobe. Môžete si ho pozrieť, myslím, že ho má vo svojom archíve aj teda s odborným komentárom Česká televízia. A tam si teda môžete presne pozrieť, že ako ten proces išiel, kto kedy vypovedal a hlavne, čo títo uvedení ľudia vypovedali. V každom prípade tento proces bol dopredu naplánovaný a zameraný teda hlavne na ľudí, ktorí mali akúkoľvek spojitosť so zahraničím, pretože ich chceli uvádzať ako predstaviteľov tretieho odboja. Dôležité pre Klementa Gottwalda v tomto prípade a aj Alexia Čepičku, ktorý bol ministrom spravodlivosti a okrem iného bol aj zaťom Klementa Gottwalda, pretože si zobrali jeho dceru Martu. Bolo dôležité to zameranie teda na tú Ameriku, na to prepojenie s Amerikou. Čo je zaujímavé, tak Milada Horáková si skutočne dopisovala listy s americkými politikmi. Na to sme však prišli len prednedávnom a v tej dobe to skutočne oni nevedeli. Samozrejme, neprezradzovala nič tajné alebo nič, čo by mohlo nejakým spôsobom ohroziť tú Československú republiku, ale plánovali teda nejakú tú migráciu a nejaké tie činnosti v rámci tretieho odboja, ale ako hovorím, v dobe procesu o tom vôbec nevedeli. Čiže tento konštrukt s tou Amerikou bol úplne vymyslený. Ešte skôr, ako si povieme, že za čo boli títo 13 ľudia odsúdení, by som chcela uviesť, že v podstate pár týždňov pred začiatím samotného procesu sa stretli
okrem sudcov aj prokurátori, už spomínaný minister spravodlivosti Alexej Čepička, aj jeho námestník a v tomto aj teda so sovietskými poradcami a v tomto kruhu sa dohadovali na trestoch smrti alebo teda na trestoch, ktoré budú v procese uložené. Nakoniec to ale teda dopadlo trošičku inak, pretože ten pôvodný návrh obsahoval až 6 trestov smrti. A nakoniec teda vieme, že boli uložené iba 4. Tento proces sa častokrát označuje ako ten najväčší, niekedy sa označuje ten proces s Rudolfom Slánskym ako najväčší, ktorý som opisovala na tej prednáške predtým. Rozhodne Slánskeho proces má prvenstvo v množstve opratiek, ktoré súd udelil, pretože tam to bolo 11 zo 14, pričom v procese s Miladou Horákovou to boli iba 4 tresty smrti z 13 možných. Ale každopádne tento proces s Miladou Horákovou a spol. Môžeme považovať za najväčší a rozhodne najhroznejší, pretože ona bola na rozdiel od Rudolfa Slánskeho skutočnou obeťou nového totalitného režimu, pretože Slánsky bol v podstate jeho strojcom. Teraz si dáme také trošku právnické okienko, aby som vám teda povedala, za čo boli títo ľudia odsúdení. V prvom rade Milada Horáková bola odsúdená teda za zločin velezrady podľa paragrafu 1 odstavec 2 zákona číslo 231 z roku 1948 na ochranu ľudovo-demokratickej republiky, čo znamenalo, že bola odsúdená za trestný čin, citujem, kto sa pokúsi po A zničiť samostatnosť alebo ústavnú jednotnosť republiky, po B odtrhnúť od republiky časť jej územia, po C zničiť alebo rozvrátiť ľudovo-demokratické zriadenie alebo spoločenskú alebo hospodársku sústavu republiky, zaručené ústavou, pričom A a C, takže sa s niekým spolčí alebo vojde do priamého alebo nepriamého styku s cudzou mocou alebo s cudzými činiteľmi, pričom A a C tak, že sa s niekým spolčí alebo vojde do priamého alebo nepriamého styku s cudzou mocou alebo s cudzými činiteľmi. No a tuto nastáva problém, pretože v podstate tu bola aplikovaná, ale to pri obidvoch tých trestných činoch, za ktoré bola konkrétne Milada Horáková odsúdená, bola použitá pravá retroaktivita, čiže jej konanie bolo považované za trestné, hoci v dobe, keď ho spáchala, ešte trestné nebolo. Pretože napríklad pri tomto konkrétnom trestnom čine sa bavíme aj o tej schôdzke na fare vo Vinorách, ktorá sa odohrala, ako som už spomínala, v septembri 1948, lenže zákon na ochranu ľudovo-demokratickej republiky bol prijatý až o mesiac a pol neskôr. Čo znamená, že Milada Horáková vôbec podľa tohto zákona na ochranu ľudovo-demokratickej republiky byť súdená nemala, ale naopak mala byť súdená podľa skoršieho platného zákona na ochranu republiky číslo 50 z roku 1923. Tento zákon na ochranu republiky síce nepoznal čin velezrady, pretože Češi tento pojem vnímali v podstate ako takú veľkú neprávosť, za ktorú boli odsudzovaní českí národovci za čias monarchie a preto sa tento pojem jednoducho vypustil a nahradil ho pojem úklady. Pričom tento trestný čin úkladov znel, citujem, kto sa pokúsi násilím zmeniť ústavu republiky, hlavne pokiaľ ide o samostatnosť, jednotnosť alebo demokraticko-republikánsku formu štátu, násilím úplne znemožní ústavnú činnosť prezidenta republiky, jeho námestníka, zákonodarného zboru, vlády alebo guvernéra Podkarpatskej Rusy, násilím privtelí cudziemu štátu územie republiky alebo odtrhne od neho jeho časť, trestá sa a tak ďalej. No a tu nastáva ten veľký problém, pretože každá jedna skutková podstata v tomto skoršom zákone z roku 1923 je podmienená pojmom násilím. A ani keby veľmi hľadáme, čo som skutočne hľadala, nenájdete
v žiadnom konaní, ktorého sa dopustila Milada Horáková, znaky násilia. Čiže v podstate, keby bola súdená skutočne spravodlivým súdom, tak by nebolo možné ju odsúdiť. A na druhú stranu treba aj uviesť, že by to bolo v rozpore so zákonom na ochranu republiky, pretože za demokracie by nikdy Milada Horáková súdená nebola, pretože tento zákon ochraňoval demokratické zriadenie a Milada Horáková bola predovšetkým demokratkou, čiže by to bolo úplne v rozpore s ideou tohto zákona. A to isté sa týka aj paragrafu 2, v ktorom v zákone na ochranu republiky číslo 50 z roku 23 boli upravené bola upravená príprava úkladov, ktorej sa takisto dopustiť nemohla. No a potom je tu ešte zločin výzvedactva. Podľa paragrafu 5, odsek 1, odsek 2, písmeno C. V znení, kto vyzvedá štátne tajomstvo s úmyslom ho vyzradiť cudzej moci, alebo kto ho cudzej moci priamo alebo nepriamo vyzradí, alebo kto sa na taký čin s niečím spolčí, alebo vstúpi do priamého alebo nepriamého styku s cudzou mocou, alebo sa s cudzými činiteľmi, alebo kto vstúpi do styku s organizáciou, ktorej účelom je vyzvedať štátne tajomstvo, s úmyslom jej snahy podporovať, potreste sa, a tak ďalej. No a opäť, týkalo sa to konaní, ktorých sa mala Milada Horáková dopustiť pred platnosťou a účinnosťou zákona na ochranu ľudovo-demokratickej republiky. Čiže v podstate mala byť, keď už súdená opäť na základe zákona na ochranu republiky z roku 1923, ktorý síce nepoznal niečo také, ako je vyzvedačstvo, ale poznal trestný čin zrady štátneho tajomstva, ktorý v odseku 1 znel, že citujem, kto vyzradí priamo alebo nepriamo cudzej moci skutočnosť, opatrenie alebo predmet, ktorý vláda tají v dôležitom záujme republiky, alebo ktorý v takom záujme má zostať utajený pred cudzou mocou, kto vyzvedá takúto skutočnosť, opatrenie alebo predmet, aby ich vyzradil priamo alebo nepriamo cudzej moci, trestá sa a tak ďalej. Alebo ešte eventuálne pripadal do úvahy paragraf 6, kde bola upravená vojenská zrada, ktorá bola teda upravená následovne, citujem, kto vedome ohrozuje obranu republiky tým, že vyzradí osobe nepovolanej skutočnosť, opatrenie alebo predmet, ktorý má zostať tajný pre obranu republiky, alebo tým, že vyzvedá takú skutočnosť, opatrenie alebo predmet, aby ich vyzradil osobe nepovolanej, trestá sa a tak ďalej. Samozrejme, zákon, máme tu v podstate rovnaký problém ako pri tom prvom trestnom čine. Pretože ten zákon z roku 1923 má jasne nastavené mantinely, ktorým je v tomto prípade to, že musí ísť o vec, respektíve informáciu, ktorú vláda tají v dôležitom záujme republiky. Čiže ide tam o to, že ju vláda tají. Hej, pred cudzou mocou. No a tuto sa môžeme zamýšľať nad tým, že či obžalovaní vyzradili niečo také, o čom vedela iba vláda a ešte to k tomu aj tajila, alebo nie. Ja mám za to, že, a teda je to úplne jednoznačné, že nič takéto Milada Horáková nikomu nikdy nevyzradila, čiže obidva tieto trestné činy, alebo za obidva tieto trestné činy bola odsúdená v príkrom rozpore so zákazom pravej retroaktivity. Rozsudok bol vynesený 8. júna 1950, konkrétne Milada Horáková dostala trest smrti, Jan Buchal trest smrti, Vojtech Dundr 15 rokov, Jiří Hejda doživotie, Bedřich Hostička 28 rokov, Záviš Kalandra trest smrti, Antonie Kleinerová doživotie, Jiří Křížek 22 rokov, Josef Nestával doživotie, Oldřich Pecl trest smrti, Zdeněk Peška 25 rokov, František Přeučil doživotie a Františka Zemínová 20 rokov
odňatia slobody. 10. júna sa štátna prokuratúra voči tomuto rozsudku odvolala, pretože sa teda domnievala, že boli odsúdením uložené nízke tresty, ale odvolala sa taktiež Milada Horáková, Záviš Kalandra, Oldřich Pecl a Jan Buchal, teda tí, ktorí dostali tresty smrti. Milada Horáková sa odvolala hlavne preto, že sa snažila vysvetliť, že nebola poverená žiadnou vedúcou úlohou v ilegálnej činnosti a že to nebol Oldřich Pecl. Ona mu v tomto momente sa snažila zachrániť život napriek tomu, že ten vlastný mal na kahánku, ktorý jej mal túto funkciu nejakým spôsobom predať. Ďalej sa snažila vysvetliť, že neusilovala o násilné akcie a nechcela vyvolať tretiu svetovú vojnu. Najvyšší súd tieto odvolania 24. júna zamietol a v prípade Milady Horákovej preto, že si podľa komunistickej strany nevážila veľkomyslnosti, neviem to preložiť teraz do slovenčiny, pracujúceho ľudu, ktorý jej po jej vyakčnení poskytol možnosť uplatnenia sa v jej dosavadnom, v jej doterajšom úradnom zamestnaní. Čiže vôbec nešlo o nejaké právne, o nejakú právnu argumentáciu. A medzi dôvody, prečo najvyšší súd zamietol odvolanie, sa uvádza, že teda obžalovaný nezakúsili biedu a nezamestnanosť a preto nedokázali oceniť výmoženosti, ktoré im ľudovo-demokratická republika ponúkala a chceli štát uvrhnúť do područia Marshallovho plánu, ktorý by priniesol ľuďom iba nezamestnanosť a biedu. Okrem iného vieme, že to s tým Marshallovým plánom samozrejme nie je pravda, pretože dokázal do 10 rokov od jeho uplatňovania sa v Európe postaviť všetky krajiny, ktoré ho v Európe prijali nazad na nohy a v podstate ich vrátil opäť do toho hospodárskeho života, ako keby sa vojna ani nestala. O milosť prezidenta žiadali nielen odsúdení, ale aj ich rodinní príslušníci, ktorí sa odvolávali hlavne na ľudskosť a prosili prezidenta o zmiernenie trestov pre svojich rodičov, ale aj deti. A medzi občanmi, ktorí požadovali od prezidenta republiky alebo od ministra spravodlivosti milosť odsúdených bolo tiež niekoľko odvážnych ľudí a tieto dopisy však boli odovzdané na ďalšie prešetrenie a títo ľudia boli kvôli tomu aj trestne stíhaní. Okrem odvážnych ľudí z Československa a rodinných príslušníkov o milosť nad týmito ľuďmi požiadali aj známe osobnosti, medzi nimi spomeniem Alberta Einsteina, Eleanor Rooseveltovú, Winstona Churchilla, ale prezident Clement Gottwald rozsudok napriek tomu podpísal a 26. júna 1950 sa zišiel 7. senát štátneho súdu, aby neverejne rozhodol o porade poprav, a bolo ustanovené, že prvým popraveným sa stane Záviš Kalandra, ďalším Oldřich Pecl a za ním mal nasledovať Jan Buchal a nakoniec mala ísť ako posledná Milada Horáková. V ten deň boli všetci štyria odsúdení predvedení pred súd, ktorý im teda povedal, že im nebola udelená prezidentská milosť. Oboznámil ich s dátumom popravy, ktorá mala byť teda nasledujúci deň 27. júna a oboznámil ich aj s tým, v akom poradí odsúdení budú popravení a takisto im dal súd možnosť povedať ich posledné slova, naposledy sa rozlúčiť s rodinnými príslušníkmi, prípadne im umožnil napísať nejaké listy. Drvivej väčšine týchto požiadaviek nebolo vyhovené, konkrétne sa napríklad nevyhovelo ani v jednom prípade o požiadavkách, ktoré sa týkali napríklad pochovania, pretože všetky tela následne po poprave boli spálené a dodnes nevieme, kde sa popol ich tiel nachádza.
Konkrétne Milada Horáková požiadala o stretnutie s jej sestrou Vierou Túmovou, jej mužom a dcérou Janou. A 27. júna 1950 mala Milada Horáková pred popravou prehlásiť, citujem, padám, padám, tento boj som prehrala, odchádzam čestne. Milujem túto zem, milujem tento ľud, budujte mu blahobyt. Odchádzam bez nenávisti k vám. Prajem vám to, prajem vám to. Bola popravená približne o 5:30 ráno 27. júna 1950 a ako som už spomínala, jej telo dodnes nevieme, kde je, alebo teda popol z jej tela nevieme, kde sa nachádza, avšak na Vyšehradskom cintoríne v Prahe má taký symbolický hrob. A tuto na obrázku jej dcera Jana. Ako som už spomínala, Milada Horáková je teda symbolom tej obeti komunistického režimu, pričom v 60. rokoch boli vytvorené tri komisie, ktoré mali rozhodnúť o ďalšom osude takýchto obetí justičného teroru alebo justičných vražd, pričom boli aj rehabilitovaní, avšak iba v takom zmysle, že im boli vyplácané pozostali nejaké peňažné náhrady, prípadne udeľované nejaké štátne ocenenia a až potom v roku 1990, konkrétne napríklad Milada Horáková bola plne rehabilitovaná až v roku 1990 a v roku 1991 jej prezident Václav Havel udelil vyznamenanie in memoriam rád Tomáša Garrigua Masaryka a dostala aj americkú medailu slobody. No a teraz sa ešte pozrieme na tú druhú spomínanú ženu, ktorou bola Ľudmila Brožová-Polednová, ktorá bola teda českou štátnou prokurátorkou, ktorá, to už prezradím dopredu, bola vo svojom veku 86 rokov odsúdená na trest odňatia slobody za jej účasť na monster procese s Miladou Horákovou v roku 1950, v ktorom teda, ako som už uviedla, boli popravené 4 osoby. Ona sama bola absolventkou dvojročnej právnickej školy pracujúcich. Mimochodom, tá škola bola naozaj príšerná, nevychádzali z nej ani polovičato dobrí právnici. Pôsobila ako prokurátorka, ako som už spomínala, na oddelení v Prahe, neskôr ako okresná prokurátorka v Rokycanoch. Ešte pred svojou právnickou kariérou sa pokúsila stať sa herečkou, avšak to sa jej nepodarilo. Mimochodom, tí, čo ju posudzovali, tí učitelia herectva, napísali, že je príliš vyafektovaná, čo sa na druhú stranu jej veľmi hodilo práve v tých politických procesoch, pretože tam pri tom svojom kričaní a búchaní do stola ten afekt bol určite z pohľadu komunistickej strany veľmi vítaný. 1. novembra 2007 bola bývalá prokurátorka Mestským súdom v Prahe odsúdená k 8-ročnému nepodmienečnému trestu, pričom predseda Senátu Peter Braun pripustil, že Brožová kvôli zdravotným dôvodom jednoducho do väzenia ani nenastúpi. Myslím, že v tej dobe boli v Českej republike iba 4 ľudia väznení nad 70 rokov a ona v podstate, keby nastúpila do väzenia, tak by bola najstaršou odsúdenou vo väzení v Českej republike. Ako ja osobne v tom napríklad nevidím absolútne žiaden problém, ale teda najvyšší súd z podnetu najvyššej štátnej zástupkyne prípad vrátil vrchnému súdu k posúdeniu opätovne a 11. septembra 2008 bola Brožová odsúdená iba k 6 rokom odňatia slobody, ale opäť nepodmienečne. A to pod dolnou hranicou trestnej sadzby za spoluúčasť na vražde. Čo je zaujímavé, tak Ľudmila Polednová Brožová bola odsúdená podľa litery zákona z roku 1852, čiže ešte z čias rakúsko-uhorskej monarchie, bol to trestný zákon o zločinoch, prečinoch a priestupkoch. A to z toho dôvodu, že
Litera tohto zákona čin posudzovala ako obyčajnú vraždu, pričom za ňu páchateľovi alebo páchateľom hrozil trest smrti, avšak pokiaľ verdikt nepadol do 20 rokov od spáchania tohto činu, skutok sa síce nepremlčoval, ale sadzba sa znižovala na 10 až 20 rokov s tým, že bolo možné ísť aj pod spodnú hranicu. Keby bola Ludmila Brožová súdená tým súčasným trestným zákonom, tak za vraždu jej hrozilo 10 až 15 rokov väzenia alebo výnimočný trest, pričom tento zákon zároveň hovorí, že premlčacia doba pre justičné vraždy z rokov 1948 až 1989 je 20 rokov a beží od 30. decembra 1989. Čiže bolo by to v jej neprospech, pričom to premlčanie 20 rokov neubehlo, keďže ten proces začal v roku 2007. Ludmila Polednová Brožová nikdy neoutovala to, že poslala Miladu Horákovú na smrť. Ona už teda, myslím, v roku 2015 zomrela, ale doteraz máme teda zachovaných niekoľko rozhovorov s ňou, kde teda jasne opisuje to, že ona je presvedčená o jej vine, vyhovára sa na to, že bola ešte len začiatočníčka, že právu až tak dobre nerozumela, ale keď si pozriete ten záznam z toho procesu a vidíte, ako horlivo tam na Horákovú útočí, ktorá jej veľmi pokojne a pokorne odpovedá na jej prízemné otázky, tak z toho máte úplne iný dojem. Dokonca sa v jednom rozhovore, keď sa jej dopytovali na to, že prečo a či bola pri poprave Milady Horákovej, tak mala povedať, citujem, prečo? Pretože sme museli. Bolo mi zle a navzájom sme sa museli s kolegom Tonkom Havelkou držať. Hovorila som, Tondo, nebudeme sa pozerať. Tak sme sa nepozerali. Ja neviem vôbec, ako to prebehlo. Potom nám bolo zle, že do nás vrazili asi celú fľašku nejakého koňaku. To nie je len tak. Toto sú teda jej slova. Ona porovnávala smrť, alebo si dovolila porovnať vykonanie trestu smrti s tým, ako jej bolo zle sa pri tom účastniť a teda, že sa musela vypiť fľašku koňaku. I keď ťažko veriť týmto jej slovám, keďže po fľaške koňaku by bola asi zjavne opitá a pritom v ten istý deň, ako bola vykonaná poprava Milady Horákovej, sa Ludmila Polednová Brožová zúčastnila na zvolanej manifestácii na námestí Prokopa Holého v Prahe, kde rečnila o úspechu súdu nad Miladou Horákovou a jej spoločníkmi. Ludmila Brožová Polednová je jedinou, alebo teda bola, alebo už je mŕtva, jedinou odsúdenou spomedzi všetkých prokurátorov a sudcov, ktorí sa zúčastnili na monster procesoch v 50. rokov. Dá sa povedať, že to nebolo vybraté zámerne, že Milada Horáková bola jediná žena, ktorá dostala trest smrti, tak musíme nájsť ženu, ktorá sa podieľa na tých justičných vraždách. Jednoducho Ludmila Polednová Brožová mala tú smolu, že sa jediná dožila tej doby, kedy sa jednoducho už aj prokuratúre, alebo teda štátnemu zastupiteľstvu chcelo do takýchto káuz púšťať a preto bola aj, myslím si, že spravodlivo odsúdená. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Dúfam, že ste si tých 10 týždňov so mnou užili a určite to nie je posledný krát, čo ma počujete, buď na tejto platforme alebo na nejakej inej. Ak by ste mali nejaké nápady alebo by ste chceli počuť o nejakých konkrétnych historických veciach primárne z 20. storočia v Československu, ideálne týkajúce sa trestného práva alebo nejakých trestnoprávnych káuz,
tak mi môžete napísať komentáre pod YouTube videá alebo na Facebooku a ja to nejako spracujem a určite pre vás pripravím niečo nové, čo sa vám bude páčiť a čo posunie ďalej právne dejiny. A to je vlastne všetko. Takže vám ešte raz veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Užívajte si dejiny, hlavne tie právne a majte sa pekne. Dovidenia. Oh,